Trojkolesový elektrický bicykel je ideálny pre aktívnych užívateľov. Výhody tohto trojkolesového pomocníka sú prídavný elektrický pohon, výborná stabilita, vďaka 3 kolesám, dojazd až 65 km alebo odpružená predná vidlica a sedadlo pre komfortnejší prejazd nerovným terénom. Tento trojkolesový bicykel je výbornou voľbou pre seniorov, ktorí chcú viesť aktívny a zdravý život. Bicykel má nízky prah nástupu, čo zjednoduší jazdu, odpružená vidlica a sedadlo prinesú komfort na vozovke. Otočením kľúča aktivujeme batériu na bicykli. Následne vieme zapnúť ovládací panel na riadidlách. Prídavný pohon zapneme alebo vypneme dlhým podržaním červeného tlačidla. Nastavíme úroveň sily elektromotora. Indikátor svetla zobrazuje zapnutie alebo vypnutie svetla krátkym stlačením červeného tlačidla. Ukazovateľ stavu batérie zobrazuje kapacitu nabitia. S tlačením zeleného tlačidla spustíme klaxón. Výšku sedu nastavíme uvoľnením aretačnej páčky na ráme, sedadlo vysunieme a páčku zaaretujeme. Batériu vytiahneme odomknutím zámku na spodnej časti, nadvihnutím sedadla a povytiahnutím batérie smerom hore. Takto môžeme batériu nabíjať aj samostatne mimo bicykla. Vstup pre nabíjanie sa nachádza pod rukoveťou batérie. Odklopíme a zapojíme napájací kábel. Nabíjanie signalizuje červené svetlo, plné nabitie zasa zelené. Ručnou brzdou zabezpečíme bicykel proti samovoľnému posunutiu na rovnom alebo stúpajúcom povrchu. Odkladací kôš ponúka nadštandardný odkladací priestor pre nákup alebo iné objemné predmety ako tašky alebo batohy. Viac informácií nájdete na www.unizdrav.sk.